Je utorok 9. júl a aj dnes sme pripravili tie najaktuálnejšie informácie, nech sa páči. V rámci nového investičného cyklu, ktorý avizoval prezident Vučić, asi 400 miliónov eur bude investovaných do výstavby 50 000 bytov pre mladé manželské páry, vyhlásila ministerka poverená demografiou a populačnou politikou Slavica Ďukičová-Dejanovičová. Dodala, že o tieto byty sa budú môcť uchádzať mladé manželské páry, ktoré majú menej ako 35 rokov. Údaje z roku 2011 hovoria, že 60% manželských párov nemá vyriešenú bytovú otázku. Podľa slov ministerky, nové údaje budeme mať v roku 2021, keďže bude prebiehať nové sčítanie obyvateľstva, ale už teraz predpokladáme, že sa situácia v značnej miere nezmenila. Mladí odchádzajú, ale predsa bol zvýšený počet manželstiev o necelé percento, povedala Ďukičová-Dejanovičová. Minister zahraničia Ivica Dačič sa dnes zúčastnil na neformálnej schôdzi ministrov zahraničných vecí krajín, ktoré sú účastníkmi Organizácie pre európsku bezpečnosť a spoluprácu. Táto schôdza prebiehala v organizácii slovenského predsedania organizácie, a to na Štrbskom plese vo Vysokých Tatrách. Táto schôdza bola príležitosťou, aby šéfovia diplomácie v neformálnej debate prerokovali svoje stanoviská ohľadom kľúčových otázok v organizácii, napríklad ako zaručiť stabilitu v Európe i za jej hranicami, či ako sa poučiť z minulých konfliktov a zvoliť vhodné kroky na ich predchádzanie. Aj to boli témy plenárnych rokovaní. Novosadský primátor Miloš Vučević dnes navštívil Národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšiny a s predstaviteľmi hovoril o zlepšení postavenia slovenskej národnostnej menšiny. Prizvukoval, že mesto Nový Sad má dobrú spoluprácu so slovenskou komunitou, ktorá bola budovaná storočiami. Práve z toho dôvodu treba zachovať a zveľadiť slovenskú kultúru, dodal Vučević. Napríklad pred 2 rokmi bola v predškolskej skupine Radosno detinstvo v Novom Sade sformovaná slovenská skupina, uvádza sa vo známení z mestskej radnice. Primátor Vučević počiarkol, že pre Slovenskú národnostnú radu vyčleňujú 2 milióny dinárov ročne. Okrem toho finančnú podporu v hodnote 500 000 dinárov majú aj slovensko-kultúrno-umelecké spolky na území mesta Nový Sad, ako aj kultúrne centrum v Kysáči. Na Brod teatri v Novom Sade otvorili festival európskeho filmu. Až do soboty 13. júla bude spolu premietnutých 6 filmov európskej produkcie. Festival otvoril francúzsky film Krvavé mlieko a na otvorení bol prítomný aj šéf pre informovanie, komunikáciu a média v delegácii Európskej únie v Srbsku, Paul Henry Preset. Podľa jeho slov cieľom je decentralizácia kultúry tým spôsobom, že sa filmy priblížia publiku pod holým nebom a témy týchto filmov sa priamo týkajú Európy, keďže sa zaoberajú problémami, na ktoré Európa v súčasnosti naráža. Do konca augusta bude festival hosťovať ešte v 9 mestách našej krajiny. Vstup je bezplatný a podujatie organizujú delegácia Európskej únie v Srbsku, Európska únia, Infokancelária a študentské kultúrne centrum Fabrika Nový Sad. Časť rýchlej železničnej trate z Belehradu do Starej Pazovy, na ktorej pracujú čínske spoločnosti, bude ukončená 6 mesiacov pred dohodnutým termínom, vyhlásil riaditeľ infraštruktúry železníc Srbska Miroľub Jevtič. Zdôraznil, že v Čortanovciach sa v rámci tohto projektu robia 2 najväčšie objekty v Európe, ktoré majú celkovú dĺžku 4 km. Podľa jeho slov, plánom infraštruktúry železníc Srbska je, aby sa od roku 2017 do 2020 obnovilo spolu 750 kilometrov regionálnych železničných tratí v našej krajine. Najlepší svetový tenista Novak Djokovič zajtra o 14. hodine na centrálnom teréne zohrá štvrťfinálový zápas s Belgičanom Davidom Goffanom, zverejnili organizátori turnaja vo Wimbledone. Djokovič sa vracia na centrálny terén, keďže včera porazil Francúza Iga Ambera. Po tomto zápase si sily zmerajú Roger Federer a Kei Nishikori.
Od 8. do 13. júla v Golubinciach na otvorenom basketbalovom teréne sa konajú 19. petrovdanské basketbalové dni, ktoré organizuje basketbalový klub Jadran pod záštitou miestneho spoločenstva a obce Stará Pazova. Na štvordenom turnaji sa stretne vyše 250 dievčat a chlapcov mladšej kategórie z Kysáča, Starej a Novej Pazovy, Surčínu, Vrčinu a Pečiniec. V posledný deň turnaja v sobotu 13. júla sa o 20. hodine v priateľskom zápase stretnú seniori Golubinského klubu s veteránmi. Meteorológovia hovoria, že zajtra sa zobudíme do daždivého rána, pršať bude celé predpoludne a popoludne oblačno, prípadne miestami slabý dážď. Denné teploty od 14 do maximálnych 20 stupňov a premenlivý vietor prevažne zo západu. To už bola od nás na dnes posledná správa. Ďakujeme, že ste boli s nami a prihlásime sa opäť zajtra.